Takže to som tu zase ja. A dneska vám tu nového člena vám tu dám. Takže poď sem, môže ísť sem. Teda prosím, že poď sem, čo som ti nejaký dobrý deň. Čo som ti nejaký pes? Nie, iba človek z tejto show. Predstav sa im. Ja som Silo, dobrý deň. No a niečo nám o tebe povedz. Niečo nám o tebe povedz. Pamätáte si ma z Mahik ZTV, točili sme Skin Buckler. Je len, že tam je ten problém, že on si tam zabudol nastaviť správne vek, takže on tam není. To je jedno, budete poznať. Keď si sa zase blbé nastaví vek, Hej. 2 rokov, tak Hej. nemusíme. Nemáme ešte 13, budeme mať o chvíľu. Ja hej, to určite. Ja tu som našla na veci, kde som takto som nepovedal. Čo ty tu hádeš? Dobre, takže tu som hodil po kamarátový vec a som na to hrdý. Ja ju po tebe Takže, hodím. Trafil som sa. hej, až tak, že sa netrafil. No, dobre, takže to je bolo pri dnešné video všetko. A čau.